Pozrite sa okolo seba. Slnko, kmeň stromu alebo kruhy na vode. Príroda má zjavnú chuť robiť veci okolo jednej jedinej dokonalosti. A síce kruh. Kdekoľvek sa objaví kruh, objavuje sa aj jedno číslo. Vždy to isté číslo a úplne všade, kde je kruh. V toaleťáku, v celom vesmíre. Je to číslo pi. A je to pravdepodobne najznámejšie číslo v histórii celej matematiky, hoc ho nikto ešte celé nenapísal a ani nikdy nenapíše. Čo je zvláštne. Predstavte si, že zoberieme kruh, akýkoľvek, malý ako minca, alebo veľký ako jazero. Ak rozvinieme obvodovú čiaru kruhu, teda jeho obvod, na úsečku, zhruba takúto, tak ona je presne rovnakým násobkom a vždy rovnakým násobkom priemeru toho kruhu. Ak uvažujeme nad priemerom ako nad vzdialenosťou dvoch najvzdialenejších bodov na kružnici. A vždy, bez výnimky, aj jedno, či ten kruh je spravený z drôtu, alebo nakreslený v piesku, alebo nakreslený slnkom na oblohe. Ten násobok je číslo pi. Trochu viac ako 3, o dosť menej ako 4. Presnejšie povedané 3,1415 a potom ďalšie číslice a ďalšie a ďalšie až do nekonečna. Nikdy to neskončí. Ľudia toto číslo poznajú už veľmi dlho. Egyptskí stavitelia ho tak povediac odhadovali a nepočítali s presnou hodnotou tohto čísla pi. Číňania a Babylončania používali toto číslo už trošku presnejšie, ale ešte stále nie úplne presne. Niekedy to bola trojka, niekedy štvorka. Až starí grécki geometri na hľadanie tohto čísla šli systematicky. Archimedes, jeden z tých starých Grékov, používal na to geniálny trik. Keďže bol dobrý geometer a matematik, tak zobral šesťuholník, nakreslil ho dovnútra kruhu tak, aby sa dotýkal. To isté zobral po vonkajšej strane, teda po obvode toho kruhu, tiež urobil šesťuholník a takto tie mnohouholníky postupne zväčšoval, čo sa týka počtu uhlov. To znamená 12 uholník, potom 24 uholník, aj dnu, aj von. Až dospel k tak veľkému číslu, že ten mnohouholník sa ponášal na kruh. Až mohol povedať, že to číslo pi sa nachádza medzi tým vnútorným mnohouholníkom a tým vonkajším mnohouholníkom. Bez ohľadu na to, ako to zrátal teraz v tejto chvíli. Bol presný na 0,2 miesta. Len ručným počítaním, bez počítača, bez kalkulačky, bez AI, len pomocou geometrického uvažovania. Kým Archimedes zrátal toto číslo pomocou geometrie na 0,2 miesta, o 800 rokov neskôr starí Číňania zrátali ručným spôsobom toto číslo na 0,7 miest a až o ďalších 900 rokov neskôr zase ručným počítaním Európania zrátali toto číslo na vyšší počet desatinných miest ako 7.
Možno si hovoríte, že pekné číslo to je. Nádherné. Ale na čo je to dobré? Nuž, bez tohto čísla by sme okrem kolies a kruhov nemali napríklad GPS signál alebo signál v mobilných telefónoch. V kvantovej fyzike sa využíva, dokonca aj v štatistike, vo vlnách, či už v rádiových alebo tých morských, v teórii pravdepodobnosti. Zdá sa, že toto číslo je samou podstatou štruktúry vesmíru. Ľudia vypočítali číslo pi na stovky biliónov desatinných miest. Nie ručne, to by sme nedali, pomocou počítačov. A každý rok, respektíve možno aj každý štvrť rok, prekonávame tento rekord znovu a znovu. Ani jedna z tých číslic, ktorú sme doteraz vypočítali, nie je však posledná. Stále nachádzame nové. Toto číslo nemá koniec, avšak skrýva sa v každom kruhu, čo je veľmi zaujímavé a záhadné. Ako keby nemalo toto číslo koniec, dno. Podobne ako keď Alica spadne do zajačej nory a padá do krajiny zázrakov, ale nikdy do nej